No dobré, ako porozprávame nám o Bayerne niečo. Povedz. Tak ku Bayerne... Kedy si vedel, že ste majstri? Jo, my už to... V septembri už, ne? Ja som to vedel... Ale nie 6. septembra ako obvykle, ale až 22. Ja som to vedel hneď ako odišiel Tuchel, že sme majstri, že budeme zase majstri 10 rokov. Ne, chlapci, toto je... To je traget a budeme sa o ňom baviť, keď sa budeme baviť o majstrovstvách sveta. Dobre, lebo ja mám nachystané on už 6. rok žije z Ligy majstrov, ktorú vyhral profesor. Kedy som vedel... Gratulujem ti moc, dalo to zabrať. Prekvapivo. Fakt, nikto to nečakal. Ďakujem moc, akože chlapci, Kurs boli to nervy. 1,05. No takto, akože v Bayerne, no čo je zaujímavé, hovorím, vedel som, že budeme majstri už keď odišiel Tuchel. Kompany je za mňa fantastický tréner. Nečakal som to ani ja, lebo Neuer je od neho starší, napríklad Thomas Müller bol od neho tuším starší, alebo minimálne boli rovesníci. Vynikajúco, som rád, dúfam, že tam zostane ešte 10 rokov, aby sme ešte 10 krát boli majstri. Štve ma neuveriteľne tá Liga majstrov, lebo ja som si nebol istý iba v Bundeslige a vo všetkých ostatných súťažiach tento rok, lebo však ten Diaz, Olise a Kane to je neuveriteľné. Ja som si bol istý aj v Lige majstrov od začiatku, hovoril som ti to. Že proste... Práve ty si 4 roky istý. 4 roky mi hovoríš, že tento rok vyhráme Ligu majstrov. A jediný rok, keď som si zo začiatku nebol istý, bol ten koronový 2020, začal som si byť istý až neskoro. A ráta sa to, boli vtedy inde ten Bayern, ale tam je, zaujímavé je iba to, čo sa udialo na oslavách, na Marienplatzi, hej, lebo tam už je všetko ako po minulé roky. Bayern to vyhral. iba kvôli tomu pivu. Vieš, že sa oblievajú tie pivo. Že reálne robia Basperate po titule? No tak robia na štadióne, no. Ale že už... Ide sa aj do ulic. To už také, že... Ide sa do ulic a tam sa stalo teraz to, že oni majú najväčšieho rivala, majú teda Mníchov 1860. A oni na oslavy... Ty už 1860 rokov nehrali v Bundesliga. Však hej, ale čo teraz vyviedli Bayernu? Si zober, že oni už strašne dlho sa nestretli v zápase vzájomnom súťažnom. A oni teraz prepašovali na oslavy Bayernu na Marienplatz obrovský banner, obrovské logo Bayernu. A ultra z Bayernu, všetci fanúšikovia si myslí, že krásne, ty kokos, toto rozprestríme, telka to zhora snímala, vieš. A tam nepísalo teda, že Bayern München, ale písalo tam, že Bauern, ako to je po nemecky, to je, že Hörenzone, hej, akože Súkiny synovia, dobre. To bolo tam, jak máš Bayern Mníchov na znaku, tak tam to bolo napísané. Áno, a ešte tam bol podpis, že 1860. Aha. Takže... Ale dobre, super vec. Ale jak sa to môže stať, jak to tam prepašuješ, víš? To je... Počuj, keď reálne som videl... Tak neriešiš to. Čau, vieš, proste logo Bayernu, čau. Keď sa normálne, ľudí dobre si, že sú nejakí chalani, čo idú akože na tur štadiona, 3 dní pred finále Ligy majstrov, zamknú sa na záchode a proste idú na finále zadarmo. Takže... To sa určite dávilo spraviť, no. Aby skúšime o rok. To môžeme, no. Môžeme, ale tam v Bundeslige viete, čo zaujímavé. V Bundeslige sú zaujímavé 2 týmy, ktoré do nej postupujú. Elversberg, 8-tisícová dedinka. A Wolfsburg čo? No Wolfsburg, no... Nepostupil vlastne. No vypadol, no. Ale v baráži vypadli. Veď celkovo vypadli, akože tento rok vypadli také značky v Španielsku, vypadla Girona, vypadla Majorka, vypadla Verona v Taliansku, vo Francúzsku skoro Nice vypadlo, v Anglicku vypadol West Ham, čo ja som neveril do posledného kola, ja som dúfal v ten Tottenham, aj to by samozrejme bola senzácia. Vypadlo Wolves, takisto akože tam bol ten... Prvýkrát, odkedy Liga vznikla, Premier League, nebude mať v budúcom ročníku žiadneho účastníka, ktorého meno začína na 2 TV. Wow. No. Ale vrátim sa k podstate, že vypadla ešte, teda v Nemecku Wolfsburg vypadol, hej, to je, postupil Elversberg, malá 8-tisícová dedinka a hlavne postupilo Schalke. Ja som bol taký šťastný za 3 ľudí. Za Lorisa Kariusa, ktorému som po finále Ligy majstrov už neveril, že on niekedy ešte... A veď on sa dlho hľadal, ne? Ale našiel sa, to už nikto s tým neratal. Za Edina Dzeka, ktorý je nesmrteľný a nestarnúci. Koľko dal gólov v druhej Bundeslige? Ako nie veľa, lebo on prišiel v zime. Ale dal veľa aj tak? Dal nejakých 16 gólov. To je veľa podľa mňa, ale dal dôležité góly a hneď sa chytil a za koho som rád najviac je môj tata. To je jeho Schalke kávy, hej? To je jeho Schalke kávy a on fandí tomu Schalke od malička. Jak bol v druhej lige? Teraz iba, menej. Oni to mali teraz viackrát tak, že postúpili, chvíľku boli, vypadli, chvíľku boli, postúpili, chvíľku boli, vypadli. Skoro po akom dlhom čase z nej vypadli z tej Bundesligy. Ale to už teraz vypadli už druhýkrát, vieš, okay. to už bolo predtým tá štatistika. Ale ide o to, že on to sám o sebe hovorí, aj my, aj keď sme boli na prehliadke Veltinzareny v Gelsenkirchene, tak nám hovoril ten chlap, ktorý už to robil strašne dlho, že viete, že Schalke, my celá tá štvrť toho mesta, my sme takí iní. My sme chybní. A to fakt, to na nich sa pozrieš aj na tej tribúne, ja som bol 3-krát asi v Kotli, alebo 2-krát na Schalke a tie nemecké, vieš, proste, ale oni sa za to nehambia, oni sú takí, my sme chybní a vieš,
vedia sa zomknúť. Mne sa to na nich najviac páči, že oni majú tretí najväčší štádion v Nemecku, tuším. Tá Veltins Arena má 66 000 a oni mali celú sezónu vypredané. Proste hnali ich za tým postupom s nimi. Nikto nerátal túto sezónu, nehovorilo sa o tom. Prišiel nový generálny manažer, postup Loris Karius, Edin Dzeko. A za mňa, keby Edin ukončil kariéru, si zober, že prvý aký veľký titul mal Lars Bundesliga, nie? Edin hral v prvom rade za Teplice. No. A potom hral za Manchester City. A áno, medzi tým stihol titul vo Wolfsburgu s Peťom Pekárikom. No ale zober si, že ako by to bolo sranda, že teraz v 36 rokoch dokonca postupil... 40 postupili na majstrovstvá sveta. Postupili na majstrovstvá sveta. A zároveň... On dal všetky dôležité góly v tej kvalifikácii. Hej. A zober si, že dostaneme sa k tomu, ale ja to poviem aj tu, pretože ten jeho príbeh to je fantázia. On je nesmrteľný a to dokazuje ten jeho vek a dokazuje to jedna historka z detstva. Ja som čítal s ním rozhovor. Chodili s kamošmi, lebo však keď poznáme históriu Európy, tak vieme, že málo tragickejších krajín ako Bosna je tu, hej, kvôli bombardovaniu, vojne a takto. A on každý proste deň, aj za toho bombardovania a tak ďalej, v tej neľahkej, krutej dobe krvavej, v akej vyrastali, títo Bosniaci chodil s kamarátmi na také betónové ihrisko si kopať. A jeden deň ho mama nepustila. Strašne bol naštvaný a v ten deň sa stalo to, že na to ihrisko dopadol granát. Veľa jeho kamarátov zomrelo. On tam vtedy nebol. Čiže... No to aj Modrič to má tiež podobné. Ale nesmrteľný, a to druhý nesmrteľný chlap, vieš, ide na koľké majstrovstvá sveta, na 5., 4., vieš, to ako... Legend, dobre. Asi senior A, chlapci. Senior A, oficiálne sa už volá Senior A, no. Od včera. Moja myšlienka. Nie, akože fakt tam chodia dožiť chlapi. Chlapci a funguje. Počujte, to je tak škaredá liga. Ale viete čo, ja som pozeral ale nie, Neapol milujem, ale ostatné týmy, Como po novom samozrejme, ale tie ostatné týmy ja neviem. Za mňa chalani, ja určite poviem jednu vec, že zoberte si, ukazovali, že proste top talenty, talianská repre do 21 rokov, proste je v AC Milane, je tam Ricci, sú ďalší dvaja chalani a hrajú sériu B, sériu C, aby sa rozohrali. A ty kúpiš, dobre, Modriča, chápem, ty kúpiš Rabiota, ty proste kúpiš ďalších troch takýchto proste vyprchaných hráčov, čo proste predstav si, že máš doma minerálku alebo fantu a necháš ju, svieti slnko v lete a ty necháš mesiac otvorený ten štupík a potom sa napiješ. To je za mňa Rabiot. Ešte ju prikrieš čiernou fóliou, vieš? Ale počkaj, a kúpiš... nedáš ty... Má skvelú sezónu v tom ACčku. Ale proste, veď Interu od Conteho, čo tam došiel v roku 2020 či kedy, však im to proste fungovalo vždycky tak. Proste pobereme, čo je zadarmo, čo je staré. A Juventus, jak postavilo? Juvehnus? No. Tú dynastiu, vieš, že proste fungovalo im to a je to, no. Poznáme nám, oni od posledné 4 roky spravili 3 zmeny v zostave. Ale vo všetkých zápasoch. Inter. Vo všetkých zápasoch oni proste dokopy. furt hrajú rovnako. Jedine, že Lukaku 3-krát prišiel, 3-krát sa pohádal, 3-krát sa vrátil, 3-krát sa rozplakal. To rátajme ako 2 z tých 3 zmien. Hej, a inak oni hrajú tú istú zostavu, tú istú formáciu a tí istí hráči. Proste podľa mňa Lautaro Martinez, keby sa opýtal, čo bol včera, on nevie. Lebo on každú sezónu dá 25 golov. Samir Handanovič, keby nedostával normálne dobrý dôchodok, že sa mu viacej oplatí už ostať na dôchodku, ako ešte hrať futbal, on by do 70-ky chytal sa ten Inter. No a teraz Jan Sommer do druhej, to isté urobí podľa mňa. A zober si, Mkhitaryan, však ten bol starý už 2013, keď s Dortmundom prehral v finále Ligy majstrov, čo som prvýkrát plakal pri futbale. On robil na stavbe s Bernardom Silvom. Oni začali zateplovať. Dobre, ale Çalhanoğlu, akože to sú strašní borci, vieš, ale najlepší príklad je ten Acerbi, čo prišiel na stopera. Ten robil tiež s nimi, ale... No ale on má za sebou ťažký príbeh, on mal tú chorobu, ale aj tak vieš, že proste v tom Interi podľa mňa tam je nejaký lektvár od Šmolkov, od Gargamela, nejaký omladujúci. Oni hrajú dobre, vieš, ale v inom klube by podľa mňa to už by neprešlo. Hrajú dobre a veď aj v tých Lige majstrov robili pekné tie rany, však 2-krát v finále za 3 roky. Ale to bolo aké finále. To je jedno, ale dostali sa tam. Je mi jasné, ale proti City, ale odohrali dôstojne, vieš. Hej, tam keby Lukaku nezahodil, proste on by nedal gól. Ale to je jedno, proste dostali sa tam, kam musí pozrieť, kde je Juvehnus, kde je ACčko. Že ak niekto drží akoby zástavu série A v Európe, tak je to práve Inter. Nie, akože oni sa chcú sa premenovať chalani. Chcú sa premenovať Juventus zo starej damy na starých panov. Proste to není možné. Ja som pozeral, že koľko hráčov by akože taký nejaký podcast fanúšikovský minulý vyskočil po taliansky.
Ja viem po taliansky. A proste hovorili chlapci, že koľko by si nechali hráčov. A povedali, že Kenana Ildisa a proste zaplatili, že tí fanúšikovia, že iba my tu, čo sme v tej miestnosti, sa zložíme a autobusom z 21 členného skladu 19 hráčov rovno proste pošleme Gregoria, pošleme tam dole na juh, nech tam zbierajú víno a nech tam proste, nech sú mafiáni, alebo nech hocičo proste robia, ale nech proste nekazia futbal. A toto je tým, že ty kúpiš starých hráčov, mladým nedáš priestor a ono sa to proste bije. To nie je len o starých hráčov, ale si vezmi, každý nákup pomalý flop. A najkrajšia vec, chalani, že oni si chcú nechať Vlahoviča. Proste to je ako keby ste mali frajerku, s ktorou by ste sa dali dokopy, potom by ste mali 4 mesiace úplné peklo, potom by ste mali ďalších 6 rokov peklo, potom by ste si ju zobrali, po 6 rokov utopenia by ste si zobrali, mali by ste ďalších 20 rokov peklo, potom by ste sa rozvedli a za mesiac by ste sa znova dali dohromady. To je Vlahovič. A oni povedali, že oni ho asi podpíšu. Lebo... Ale ja stále verím, že jeho sa dá zobudiť, toho chlapa. Ale musí ísť inde. Ale veď počkaj, naposledy zobudený bol ešte v tej Fiorentíne. Ale mal aj prvé sezónu mal dobrú. Okay. Ale... Dobre, ale zase na druhú stranu, to, čo sa stalo v tom poslednom kole, presne vystihlo, aké kluby sú momentálne Juventus a Sráce Milan. Hej? Ale na druhú stranu, aký si rád za to komu? Veď si spomeň, koľko je to 2 roky dozadu sú to, čo sme tam boli? 3? My sme prišli ku tomu štádionu a my sme sa tak pozerali, vieš, nádherné jazero, Komolago, hej, a pozeráme sa na ten štádion a si hovorím, ty kokos, však to Čaca má taký kamenný oval, vieš. A práve Adam, že Adam, oni teraz postupili do 3. ligy? Do 3. postupili. Hej, ale najprv sme sa vieš čo bavili? Že poďme na skúšku. Áno, že tu nám možno zoberú, ty kokos, však to tak... A vtedy tam akurát prišiel Fabregas, my sme tam boli na výlete s Adam a vravím, bracho, však poďme tu aspoň skúsiť, že však hrajú 3. ligu. A je to Fabregas, mladíčky. Je to Fabregas, že podľa mňa oni budú slabí. Fabregas ich mal ešte v druhej lige. Fabregas tam prišiel ako hráč a vieš, čo on povedal? Že on keď prišiel do toho klubu, tak oni sa museli prezliekať v bare. Aha. V bare. Oni nemali, veď hovorím ti, tam neboli šatne, tam bol kávený, no nie hnusný, ale taký. Retro. Veľmi taliansky, nazvime ho taliansky, kamenný oval, zachovaný, hej, proste rovesník rímskych akvaduktov a proste tam na takom oni hrali. No ale hovorím, ja mám najväčšiu radosť na tom kome a celkovo na takýchto mužstvách, že koľko tam vznikne nových svetových hráčov, lebo ty pre tú sezónou od nich nič nečakáš, že povieš si nejaké komo, čo skončí 16. v tabulke a zrazu oni sú 4. a zrazu tam proste tebe sa rozšíri tá futbalová slovná zásoba, vzniknú noví hráči, nové pojmy, vieš. Ale oni ako hrajú. Však oni proste hrajú taký nádherný futbal, útočný, obrana, niečo. Podľa mňa, za mňa to taký upgradenutý Bodo Glimt, že vieš, že tí chlapi vedia, ako majú hrať, vedia, čo majú hrať. A vieš, čo to najlepšie? Niko Pas. Tak, to sa nemáme, aký je to hráč, ale nevyšli mu 3 zápasy, on sedel 2 zápasy na lavičke. Dostal žltú kartu, že sa zhádal s rozhodcom, on ho na 3 zápasy proste posadil. A o toto ide, že ten Fabregas má 100% rešpekt medzi tými hráčmi, aj proste v tej štruktúre. Čo je spolumajiteľ, tuším, zároveň. Neviem, tak neviem povedať. Ale nejaký malý podiel by to mal mať, no. A viete, za mňa je to super. Hej, ale čo není... Dobre to majú nastavené, evidentne, no. Vieš, čo není super? Oni ešte som tebe hovoril, že tá séria je tak v lese, že oni, ak to budú robiť dobre, konštantne, ešte možno 3 roky, oni aj titul môžu vyhrať tam. Úplne v pohode. Hej, komu? No. Viete, čo sa mi ešte páčilo? Že oni minulé leto, a normálne troch si nechali, že oni zobrali tých nepodpísaných hráčov. Tu v Anglicku je veľa, že si v tej akadémii do 19 a potom nepodpíšeš. Aha. A tak oni zobrali z celej Európy 40 hráčov na tréningový kemp. Všetko im zaplatili a proste, že hráči, čo nemajú klub. Sa tam dostali a zober si, že troch si nechali a traja normálne drtili, že proste, veď nerobím to, že musím kúpiť hráča alebo musí ísť nejaké akadémie. Oni proste zobrali hráčov, čo boli odpísaní a fakt im proste dali šancu. Však tam nebol tam aj ten jeden z Podbrezovej, ale iba Kovačík, na mesiac. Hej, ale on asi ani nejaké minútky dostal, ale nevyšlo mu to proste. Nevadí, akože, ale tak zober si, tam aj bol tam aj Pepe Reina, tiež až toľko toho neodchytal. Bol tam Rafael Varane, ukončil tam kariéru bez toho, aby odohral tiež nejako viacej. Morata, je tam Alvaro Morata, no tiež. Že čudné, že Sergio Roberto, tiež nehrával. Čudné, že tieto veľké mená, čo tam prídu, sa tam nedostanú do zostavy. Tam musí niečo byť, tam v tých chlapoch my ich ešte nepoznáme. Ale ten Fabregas, keď ich vidí na tom tréningu, už musí vedieť, že je dobre, vieš.
Jediné, čo není dobre na tom Kome, že tú Ligu majstrov nemôžu hrať na svojom štádione a musia sa trepať do Sassuola. To je taká blbosť. Oni stále majú ten štádion istý, čo ste aj budú mať. To je podľa mňa národná pamiatka. To je jak to jazero, dokedy tam bude to lago. Ako to má kapacitu? 13 000. Pozriem sa. Ale tak nejak, do 20 určite. Pod 15 možno aj. Akože, veď o tom sme sa bavili, tak proste máš to hrať tam. Kde ich chceš posielať takam do prdele. Za mňa, ale vieš, že tak dobre... Aj keby si mal štádion ako Čaca, tak podľa mňa ty, keď by si to mal hrať na tom svojom štádiu. No jasné, že mal. Vieš, Čak je to škoda, že im to nedovolia. Ale vieš, za mňa je to úplne, že stratí... Vieš, že aké... Dobre, poviem, hociaký tým Bayern má privilegium hrať doma, Ligu majstrov, čo tam je každý rok. no komu 13 600. Ja ti vravím, že ja som nadrtený. Počuj, Po taliansky. a zober si, že taký tým ako Como sa tam dostane možno raz za tú existenciu a nemôže hrať doma. A zober si, už pre tých domácich fanúšikov cestovať 300 km, už sú to náklady a už to nie je taká. Jasné, že to je blbosť a ani to nemá pre tých hráčov také čaro toho domáceho prostredia, že proste dobre sú tam tvoji, však oni dojdú, ale proste nehráš tam, kde to... Ďalšia vec ešte možno chalani, tým, že tak zhorená tá talianská liga, tak je dosť možné, že dopadnú ako Bologna. Že oni vlastne postupili do Ligy majstrov, rozpredali tým, že tam šiel Zirkzee, išiel Calafiori, išli kade tade a proste zrazu to nedohrali. Ale za mňa ja si myslím, že Como si ten sklad udrží a oni, aký majú scouting a tak, no jasné, tak oni to doplnia. Oni to proste robia dobre a budú to asi robiť konštantne. Teriško tvrdí, že Calafiori, že to je Maldini 2. Je, to je rýček. Akože on je strašne sexy. On to myslí aj futbalovo, no ale Ja s tým výzorom súhlasím futbalovo. Je to však veľký. No. Však on je tretí ľavý obranca Arsenalu, nie? On je vo finále Inkapi, Luis Kelly a potom je Calafiori, nie? Tretí. A nastúpil vo finále, nie? Nastúpil? Ale tak on je taký zranený dosť posunul sa to takže... Ale tam, lebo my sme to, však bavili sme sa o tom predtým chalani a tam sme to prirovnávali k FA Cupu, nie je to pravidlo, že vždy sa hrá na, že aká je to výhoda, že menší štádion, väčší štádion, že malo by sa hrať, keď bude hrať, ja neviem, Arsenal, keď bude hrať s niekým z 3. 4. ligy, že malo by sa hrať na tom štádione 3. ligovom, že wow, pre tých fanúšikov aj pre celé to mesto príde nám tu Arsenal, ale majú možno 10 000 kapacitu, alebo sa bude hrať na Emirates a povie si ten tým 4. ligy, ty kokos, my si zahráme na štádione Premier League. Kolos, že čo je lepšie? Za mňa je to 50 na 50. Aj za mňa úplne, že... Podľa mňa by sa to malo losovať. Ako za mňa, to sa losuje. Za mňa chalani určite, akože môj názor je, že vždy by ten väčší tým mal ísť do toho menšieho. Podľa mňa aj pre tých hráčov by to bolo pozitívne, že OK, mohol som dopadnúť takto, alebo sú chalani, čo to proste robia elektrikára a teraz si hrať proti mne. Zároveň je to pre to mesto kokšo zážitok celého roka, sviatok. Ale vždy tam máš ten druhý pohľad, že mohol som dopadnúť takto, alebo respektíve, keďže tam veľa mladých hráčov ešte stále takto dopadnúť môže. Som ani neriešil pohľad, ale presne, že v Grimsby, čo hrajú 4. ligu, alebo Port Vale, a zrazu, že chalani, môžete si zahrať na Old Trafford. No. A proste je to pre nich, to sa im už nikdy nestane. Veď oni hrali na Liverpoole presne, teraz neviem, či to bolo Port Vale, alebo Shrewsbury, on hral zo Shrewsbury, myslím, alebo Shrewsbury, hrali na Anfielde. Môže byť, hej. A oni dali gól na 1-0. A ja som sa ho pýtal, že jak ste vy reagovali s tými spoluhráčmi, že na 1-0, že vy ste tam dali, ale že by nám sa iba chcelo smiať, že proste, že čo sa tu deje, že my sme to nechápali. A ja, že jak sa vôbec pripravuješ ako štvrtoligista alebo treťoligista na takýto tým ako Liverpool. Vtedy, vieš, Bobby Firmino, Mohamed Salah nehral, ale aj tak Van Dijk hral stopera, vieš, Konate hral. Že jak sa pripravuješ? On, že bez lopty. Že jak bez lopty? No, že na čo by si strénoval z loptou, vieš, pred takýmto zápasom. To je dobrý point, no. No, takže presne je to dilema, ale tam je ešte aj druhá vec, že tieto menšie týmy, keď idú na Old Trafford alebo na Liverpool, tak polovica vstupného ide tomu klubu malému. Áno. Polovica, čiže 50% akoby peňazí zo vstupného sa dáva akoby tomu menšiemu klubu ako nejaký, že proste nejaké gesto. Hej, lebo nechceš... A oni im to mega pomôže, vieš. Keby si chcel to otočiť zase, ale nechceš, lebo podľa mňa, keby Arsenal mal prísť ku tebe na ten 10 000 štádion, ty úplne nechceš podľa mňa vystreliť tie listky do astronomie, lebo jak sa budú tí fanúšikovia na to pozerať? Ale tí fanúšikovia ťa podporia. Tým, že príde Arsenal, tak oni... Zvyšovať ceny stupenek, to je veľmi citlivá téma v Anglicku. Veľmi. Dobre, ale kamo... Paul Scholes povedal, že listky na United sú drahé. Dobre, ale zober si, že 15 €, dobre, oni platia 2 libry na zápas, takže keby sa Adrián by zaplatili za 10 libier, vieš. A čo to je zanedbateľné. Ale zas doma máš vždy vyššiu šancu ich poraziť, lebo ja si to všímam, keď Arsenal niekam cestuje a to proste to je bolí tie zápasy, lebo oni
Oni akoby celú sezónu žijú iba preto, aby to tam zničili. Však vypadli na Sotone, ale dobre. Počujte, chalani, keď sme sa vrátili k tomu Anglicku, ja iba chcem povedať, či vy si uvedomujete, že Arteta je v celej histórii Premier League prvý hráč Premier League, ktorý ju vyhral ako tréner. Nie je to prvý, ale je prvý hráč, je prvý, ktorý hral za ten tým a aj s ním vyhral titul ako tréner. Tak. Mancini, tuším. Mancini je ešte niekto možno aj. Prvý hráč. Aguero! Prvý hráč, ktorý hral Premier League v týme, s ktorým ju vyhral ako tréner. Takže chalani, že hráči z Premier League, čo idú kade tade, že sa chytnú. Aký máte na to názor? Počkať, ja mám ešte jednu vec. Toto je dobrá štatistika, ale vieš čo, Bečahal? No. V novej sezóne bude Arteta jediný tréner v Premier League, ktorý vyhral titul. Hej, to som videl. Chápeš to? Tak teraz, hej. Ale je to pravda, že vieš, že Liverpool sú bez trénera teraz, vieš, že aj Manchester City sú bez trénera, takže je to také štatistika. Kto bude, tak nie, akože... Tam je ešte zaujímavá vec, že čo ten Xavi Alonso? No som zvedavý. Za mňa... Videl si ho v tej Bundeslige často? No, vynikajúci, fantastický. Že či to proste není, že či sa... Len je rozdiel Real Madrid a Leverkusen. On keď prišiel do Leverkusenu, a tu si aj videl určite to video, že chlap vysvetľoval Grimaldovi, ako má kopať priame kopy. Tak ten Grimaldo ho počúval ako pána Boha. Ale príď do Realu a vysvetľuj, ja neviem, Vinimu alebo Mbappému, že ako máš kopať priame kopy. No tak mu povie, no to v tvojej ére si to kopá. Tiež som proste vravel, premostíme do Španielska. No. Presne som to hovoril bráchovi, že ja už som to začal cítiť, keď Carlo Ancelotti končil v Reále, že oni ho nerešpektuje. A za mňa, nerešpektovať Dona Carla, čo proste vravel Maldini, 40 ročný, že keď Don Carlo začal rozprávať, takže všetci proste stichli, vieš. Proste Don Carlo, proste to je Don Corleone, jak sa volal? Capo de tutti, proste, vieš, to je čistý mafoš, ste fajči tú cigu ako pinďur proste furt, vieš, to zabijak. A zober si, on bol v tom Reále, sa vrátil a už nemal rešpekt, že tá kabína bola taká, vieš, že taká toxická, že už ani v poslednej sezóne. Hej, a už ani jeho nerešpektovali. Tak som si povedal, že je to prúser. Prišiel k Xabi Alonso a proste zober si, že keď tí majiteľia nestoja za tým trénerom, lebo vždy musí byť majiteľ alebo nejaké vedenie, tréner, hráči. No ale keď to bolo, že vedenie na úrovni s hráčmi a pod tým je tréner, a Xabi povedal, že chápeš, že to je nerešpekt voči mne a zober si všetko, keď oni hrali zle a tak, počas toho, ako nerešpektovali, tak sa všetko padalo na jeho hlavu. Tak on povedal, že tak seriem na vás, proste ja tu nebudem si nechať sypať popol na hlavu za niečo, čo ja nedokážem ovplyvniť. Keď nedokážem ovplyvniť zostavy, ako hrajú, to, ako tí chalani si robia, čo chcú a to, že ešte je tam absolútne nulový nerešpekt voči nemu, tak za mňa je úplne super, že z toho Realu odišiel po takej chvíli. Lebo keby dokopal tú sezónu, rovnako by dopadli v Lige majstrov, rovnako by dopadli v španielskej lige, hrali by rovnaké hovno, a ešte bolo by to celé na ňo. Takže za mňa úplne super vec, že on sám odišiel a presne som hovoril, že jediný tréner, čo to môže ukopať, Mourinho. Jediný v Galaxii. A to, ja som to presne mal teraz myšlienku, že Alonso bol dobrý ťah pre Real, ale nevyšiel. Arbeola bol totálny výstrel do prázdna podľa mňa. Ale svoje si za mňa dal šancu tým mladým hráčom. Ale není to tréner pre Real Madrid. Ale Jose Mourinho, to normálne, jak by povedal Jožko Chabreček, to bolo napísané. To je dokonalé. Special one. Môže niekto hovoriť, že to je dinosaurus, neviem čo proste. Jak si ty povedal, není nič lepšie, čo sa Realu mohlo teraz. On není odpísaný a ja som to hovoril stále to absolútne. Ja som nechápal, čo on robí v Portugalsku v Benfike. To není tréner pre Benfiku. Zo všetok rešpekt, čo on robí vo Fenerbahče. Tam už do toho Turecka nepatril ani tým, že on si pustí hubu na špacírom, povie, že tu je korupcia, tu sa rozhodcovia podplácajú, tu toto. Tam začne na tlačovke rozprávať o tureckom futbale, jasné, že ho budú chcieť dať preč, ale to je iba jeden z dôvodov, z milión dôvodov, pre ktorý on není proste tréner pre takéto súťaže. On má byť v Reále Madrid. Presne, v Reále Madrid. Jedna vec. Preto bol AS Rím, potom bol Fenerbahče, Benfica. Všetci, on je odpísaný. Ja som povedal jednu vec. Žiadny tým ho nepodpíše, lebo dobre, nešlo mu. Mal také obdobie, že mu nešlo. Dobre. Ale potom, chalani, každý tým musel vyplatiť 40 miliónov proste na odstupných. Takže tie týmy si dvakrát rozmysleli, že čo podpíšu. A zober si, on sa musel znova sa musel ukázať, vieš. Zober si, z AS Rím dvakrát bol vo finále, potom im nevyšli 3 zápasy a oni ho vyhodili. Vieš, že začala nová sezóna, on bol dvakrát vo finále, raz vyhral, potom prehral v finále. Potom prišla nová sezóna,
Zopár zápasov nevyšlo, oni ho vyhodili, bolo to fakt, že hnusné a kruté za mňa voči nemu, ale presne som si vravel, že on si teraz musí vykopať tú cestu znova, že sa ukázal. Zober si za mňa, hovorí sa, že splnil sen, najväčší sen splnil Artetov, mokrý sen. Čo? No, že skončil druhý, neprehral ani jeden zápas, ale skončil druhý, vieš, že... A zober si, znova sa tam dostal do úplne top a ja som proste vedel, že dobre, už 2 roky som to čakal, že kedy príde nejaký klub, smatne po ňom a za mňa jediné, čo môže zachrániť Real, lebo klub povedal, ja to nepôjdem, keď tam bude Vinicius, ja to nepôjdem, keď tam bude Mbappé, ja to nepôjdem, keď tam bude Bellingham, že proste respektíve prídem, ale ich predám a to Perez nechce, takže... No, že jeden až 2 musia ísť odtiaľ do Riti, no. Tak proste jasne, Perez nechce a za mňa v Reále je super to teraz, že tam sa bijú tí, Florentino si myslel, že voľby mám proste zvládnuté, zasa ma zvolia, ale a preto mali už aj minulý týždeň, už mali vyhlásiť Mourinho všetko dresy a zrazu zistili, že ten jeho protikandidát je o dosť silnejší, ako čakal a proste sa bijú extrémne, ale chalani, viete, ako majú? Ten druhý hovorí, že ja dotiahnem Rodriho. Tak ten hovorí, ja dotiahnem toho a že oni sa vlastne bijú, do koho dotiahne, ale videli ste Perezovú tlačovku. Ja ešte poviem jednu vec k Mourinhovi. Není to náhodou jediný tréner, ktorého nevyhodili z Realu Madrid? Nie, Carlo Ancelottiho tiež nevyhodili, dobre, ale akože odišiel... On je, že je jediný alebo s Carlo. Bol jediný. Tak ani ten Xavi Alonso, to je diskutabilné, ale bol dlho tak, že on proste odišiel sám z Realu Madrid a teraz sa... Ale Perezová tlačovka, neviem, či ste ju zachytili. Tam padali strašné bomby. On povedal, že jednak kauza Barcelony ako podpláca 20 rokov rozhodcov, druhá, že on je najlepší prezident v histórii Real Madrid, čo asi aj je. Že on proste tu vyhrá ešte 7 titulov. On normálne vyzýval tých svojich protikandidátov, že no poďte, ale že vy, ak ma chcete poraziť, vy si na mňa musíte začať vymýšľať sračky, ale poďte, ak môžete, tak poďte, že catch me if you can, doslova. Potom hovoril, že hráči mávajú fight každý rok, že bežne za rok tak 4 až 5 krát nejakých tam je inzultácií na tréningu, hej, fyzických dotykov. Že Real nie je diktatúra, povedal, a že tam je ale on má po 4 volebných obdobiach má prvýkrát protikandidáta. Tento protikandidát, ja si neviem zapamätať to jeho meno. Enrique Vives sa volá. Enrique Riquelme Vives. On je zakladateľ spoločnosti Cox. A 37 rokov, teda veľmi ambiciozný a tam je sranda, aj sa to niekde rozoberalo, že keď ty kandiduješ za prezidenta klubu v Španielsku, tak tam je taký zákon, že ty musíš založiť z osobného majetku 15% ročného rozpočtu. Ročný rozpočet Realu Madrid je 1,25 miliardy. Čiže ty musíš dať nejakých 200 miliónov z osobného účtu. Takže firma Cox asi nepredáva lacno, alebo predáva dobre. No však založili ho určite. Ale nevyhrá to. Nie. To na trepe blbosti, že ho má Rodriho, nemá ani hovno, podľa mňa. To ale vieš, za mňa... Pozri sa tam aj tak, vieš, naši politici sa mohli učiť. Doteraz to bolo, možno za Karla nie, ale doteraz to v Reále bolo tak, že Reál chcel nejakú posilu, tak aj to niekto niekde hovoril, že Reál chcel nejakú posilu, tak Perez dvihol mobil, že čau, tu je Perez. Koľko chceš peňazí? Že ideš do Reálu a 90% bola odpoveď áno a keď bola odpoveď náhodou nie, takže koľko chceš peňazí. Dal mu to a bol ten chlap v Reále Madrid, koho chceli. Ja si myslím, že odteraz bude volať Jose Mourinho. To si myslím ja, že sa mení veľa. Ale dobre, však Reál už má dve posily, Konaté a Dumfries. Áno. Dumfries za mňa super. Za 20. Super. Inak on má, jemu keď sa pozrieš do očí, to je, že on zabil, zhasnuté, zamknuté. Ako Depay povedal, že od 12 rokov už predal drogy. Podľa mňa Dumfries bol o 3 roky mladší a jemu predal. že to je čistý psychopat, kámo. On 4 ľudí minimálne dopichal, kde si kam v Amsterdame dopichol. Konaté je strašne smutný, že on není stoper číslo 1 v tom Liverpoole, no proste bohužiaľ ten Van Dijk, no ale dobre, minulú sezónu hral dobre, hral lepšie ako Van Dijk, ale proste nemôžeš byť viac ako Van Dijk v tom Liverpoole. Za mňa ten Konaté tiež má chlapi na tachometri roky trochu. 27. Hlavne, ale si zober, tam je Rüdiger, je tam Hausen, Halaba asi skončil v Reále Madrid. Že im sa hodí ten stoper, len či je Konaté tá kvalita do Reálu Madrid. Nie, to je zase stoper na rok a zase príde niekto iný v lete. To je taký druhý Alaba, podľa mňa, taký úplne, že... Čo tam prišiel dohrať kariéru. Alternatívneho náhradníka stopera. Inak on býval dosť zranený. Do Copa del Rey do 16 finále. Alaba veľmi. A celkovo tá obrana, Eder Militao aj Ferland Mendy. Si zober traja, čo by mohli hrať základ. Som zvedavý na ňo, ale zase naťahoval ten Liverpool, jak ten trend.
Idem, ostávam, neostávam. Tak, I'm more out. nevadí. A brácho, však je, teraz začal prestupovať, vieš, ako. No, a hneď to ako za mňa chalani dvaja hráči, čo môžu teraz reálne, ja by som Vinnyho hneď z prvej predal. A ja. To si kazí to tam, nemá, akože za mňa není úplne, že má nejaké... Si hovoril, že Mbappé nebehá. Čo? Tak si Mbappé hovoril, že... Brácho, Mbappé... Dokonč Vinnyho. Za mňa, hej, ale zober si, že oni to vlastne vraveli, že neúspech Realu je v tom, že môžeš si dovoliť z 11 hráčov jeden nebeha, ale nie, že traja nebehajú. A vieš, zober si, keď máš Vinnyho hore, aj zober si, oni majú výborný stred a oni musia hrať 4-4-2, aby proste tých dvoch retardov hore proste uťahali. Bellingham hrá krídlo, vieš. Bellingham má krídlo, alebo hrá Valverde krídlo, alebo tak, vieš, Chudák Valverde hrá všetko. Za mňa, proste dvaja hráči to vyriešia, lebo reálne má žiadneho stredného, ofenzívneho stredného záložníka. Nemá. Za mňa, keď dajú šancu Nikovi Pazovi, lebo to, vieš, Niko Paz môže byť to, čo Odegaard. Že on hral výborne v Sociedade, on hral výborne v Arsenále, ale Real nikdy mu tú šancu nedal. Lebo má ten v hlave, že už raz sa to nepresadil. Za mňa Niko Paz je riešenie Realu Madrid. Proste zober si Güler, máš v strede, Güler je vynikajúci, máš Gülera, máš Nika Paza, ku ním hodíš jedného defenzívneho Chouameniho, alebo tak, je to vybavené. A za mňa, chalani, a to asi aj povie na mestra sveta, dá šancu Enrikovi sa ukázať. On keby tam bol teraz v Reále túto sezónu, podľa mňa dostal by veľa príležitostí, priestoru, ale chalani, on to má v sebe. On je bachratý, on je sprostý. Mal svadbu v koľko? 13 mal rokov, keď sa oženil už. Braško, tá jeho žena povedala, že ona nevedela, že on hrá fotbal. Bracho, najhoršie to, že on strašne... Ale stretli sa jeden deň potom, ako v Národnej televízii podpísal niekoľko milionovú zmluvu. Hej, to je, keby som tu teraz prišiel do dverí a povedal, že chalani, ja som tu nevidel, že vy tu točíte podcast. Vieš, to je také proste. On keby to nevidel. Nie, akože za mňa aj v brazílskej repre, aj v Reále, proste dajte mu šancu. Nech sa ukáže. Dobre, nevidie, ale vieš, mať backup strikera za Mbappého, Gonzala Garciu je proste bieda. Podľa mňa ostanú obidvaja, títo fešaci, Vinicius a Mbappé ostanú obaja. A som zvedavý, jak to Mourinho. Vieš, ale ten Vinicius proste, mne to nedá. On bol druhý na zlatej lopte. Ja viem, že ja som rozmaznaný tou érou Ronalda a Messiho, že proste v tej ére by proste ani Rodri by nebol ani v top 20. Lebo si zober, že sú Španieli, Iniesta je Xavi, je ďalších milión príkladov je Torres, je David Villa, je Sergio Ramos a je Rodri a jediný z týchto Španielov, čo som vymenoval, tak zlatú loptu má Rodri. Ale okej, v ten rok bol najlepší, ale Vinicius skončil druhý a on sa išiel búriť. Vtedy mal výbornú sezónu. Vieš, čo ti na to poviem, že on sa ide búriť, že on tú zlatú loptu nedostal, ani čo bol vrchol trápnosti celého Realu, že neprišli na to odozdávanie tej zlatej. Už by som ich v živote nepozval, ani keby ju niekto z Realu dostal za to, ale čo chcem povedať, že on není ani druhý najlepší hráč v Reále Madrid. On je tak 7 možno. Lebo keď to idem rátať, tak najlepší hráč Realu Madrid je Valverde, druhý je asi Courtois, tretí je možno Mbappé. No dobre, tak OK, tak na tú štvrtú pozíciu môžem dať Viniciusa. Ja by som dal za Güllera. Čo? Vieš, proste... Ja by som hoci kde je úplne nízko. Ja by som medzi Lunina a Carvajala by som ho pichol. No a nech ten Real, nech spomenieme asi všetko podstatné, tak tá petícia na Mbappého čo? On je diktátor, akože tie memečka si nerobia srandu. Pozri, treba to, však to čo to iba vyklikáš, ne? Ja som tam nebol na tej stránke, ale to stačí vykliknúť. Ideme hlasovať? Nie, ale že tak spravili to a namotali sa na to ľudia, lebo to bolo akoby známe, bol to virál. Ale brať nejak relevantne tie čísla, však to je blbosť. No. Môžu to tam robiť boti, môžu to tam robiť ľudia z celého sveta, Barzo. Ale to číslo je veľa, to je, kamošek, to má ledva Putin v Rusku na voľbách, má také číslo, jak to, že Mbappé má odísť z Realu Madrid. Ale zoberte si tam, všetko spravili zle v PSG, že mu dali tú možnosť toho, že bol nejaký ten manažer športový. A podľa mňa v Reále už tiež teraz už má proste takú pozíciu s tým Perezom vybudovanú, že tiež tam proste rozhoduje a mieša kartami a je to zle. Ja neviem, ja som si celý čas myslel, že to, že Mbappé, že sa Parížu darí bez Mbappého prvýkrát, vyhrá Ligu majstrov, a že to, že Real 2 sezóny nič nevyhral s Mbappém, ja si doteraz stále trochu myslím, že Mbappé a tieto veci spolu nesúvisia. Ja si myslím, že to sú proste zhody okolností, ktoré sa stali zároveň, ale nesúvisia spolu. Fakt. Dobre. On nemôže za to, za ten neúspech Paríža, a on za ten neúspech Paríža, keď tam bol, a on nemôže úplne za ten neúspech Realu Madrid. Ale to sa ukáže, jasné. Ale mám z toho trocha aj takýto pocit. Ja vám poviem jednu vec, hej. Zoberte si, že idete do Louis Vuitton obchodu
máte proste deravé slipy a 5 v kapse. A to je Barcelona a proste poviete, že kúpim polku obchodu. To je Barcelona, toto prestupové obdobie. A ja som fakt Majú love, evidentne, majú love. Ja neviem odkiaľ, neviem, jak to vyriešili s tými pravidlami, ale však majú love. No ja neviem, koho všetko predajú, podľa mňa predajú aj topanky, ty kokšo. Zober si, že zatiaľ, ale tak chcú dať, vieš, ale za mňa. Chcú predať Baldeho a chcú kúpiť Kukureju. Ja si myslím, že Deko si povedal, že kúpil najškarečších futbalistov z Premier League. Najškarečších. Kúpil Gordona a chce kúpiť Kukureju. Gordon, on sa nehodí, on sa proste nehodí do Barcelony. Nemyslím ako hráč, ale myslím tým zjavom. Není to fešák. Nie je to fešák. Není to Južan a není to fešák. Ja si myslím, že normálne... Vy dvaja sa hodíte do Barcelony. Proste chalani, Barcelona, to je, nie, že to není FC Barcelona. To je modelingová agentúra. Proste zober si Pedri, zober si Lamin, Ferran, to sú sami Balde, to sú fešaci proste, že by si čo povestia a povie si, wow, to sú fešaci. Dneska už všetko musí byť pekné, dneska už sa ty nepozeráš na to, že proste estetika už je všade. Musí byť pekné auto, musí byť pekne oblečený, musí pekne vyzerať štúdio, všetko už dneska musí byť pekné. No tak bohužiaľ, že hráči musia byť fešaci. No, ale sú, ale potom tak kúpiš I'm Anthony Gordon. Vieš tým, ty kokša, ako nechcem byť zlý, on tam proste nepasuje. Ale chalani, zaujímavá vec, lebo všetci nadávali, že 80 miliónov za neho je veľa. Dobrý. Ale za mňa, ja som videl, že... Ako to, že Barcelona mala našetrených 80 mega a 70 pustila za Gordona, ako... Pozri, však dobre, a potom dali 100 mega ponuku na Alvarez, zapísal Fabrizio Romano, tak asi na tom niečo bude pravdy. Takže nemali 80, ale majú oveľa viac. Dobre, no. Boh vie, ale ja hovorím, že Boh vie, koho všetko chcú predať. Ja by som Olma predal z prvej. Kundeho by som predal. Ten sa tam hodí? Olmo? Ten sa nehodí nikde, ten sa nehodí na fotbal. On je akože konštantný, hrozný. Dávaš na Gordona, že není fešák, ale Olmo je ešte horší. 10 španielské repre na majstrovstvách sveta. Desiatka. Nie, akože ja si myslím, že určite, lebo ja som si povedal, že prvá vec, čo musia kúpiť Barcelona je stoper a hroťak. Ale viacej ešte hroťak, oni to ako tá obrana to nejako ukope. A oni kúpia backup ľavé krídlo za Rafinhu za 80 mega, takže, ale je tam akože taký, ja som videl, že Betis Sevilla má Eze Abdeho, vynikajúci hráč, teraz má výbornú sezónu a že ho chce kúpiť Newcastle. Že oni sa vlastne dohodli s Barcelonou, že Barcelona má 50% odkupné právo, že na ďalší predaj. Takže reálne, keď oni ho predajú za 50, tak 25 miliónov alebo 30 sa ukrojí z tej Gordonovej a zober si Gordon za 50 alebo Rashford za 30, tak určite je lepší Gordon za 50. Gordon za 70 je lepší než Rashford za 30. Ale za 30 euro a za 2 disky na... Gordon za 80 miliónov je lepší než Rashford za 30 eur. Okay, dobre, no. Ale viete čo, a ešte posledná vec, že Barcelona si proste, že idú kúpiť stopera. A bol akože horúci už 2 roky chceli Bastonyho kúpiť. A teraz príde Flick a že ja nechcem Bastonyho. Ale ja som si uvedomil, že prečo, že zober si, je to výborný stoper, tvrdý, technický, ale pomaly. A zober si, oni celú tú hru, čo hrajú na tie offsideové pasy a tak. Majú rýchlosť, no. Ja som si celý čas myslel, že oni vlastne nemajú prachy. A zrazu si povedia, že Bastoni by stal prachy a veľa, tak už to není hráč, čo by nám vyhovoval. Ale teda majú prachy. Ale museli by prekopať celú tú obranu, vieš. Neviem, či on je úplne stoper, keď hráš na 4 obrancov, presne. On je asi do trojky. Celú kariéru hrá v trojke. Ale on by vedel, akože za mňa... Možno by vedel, ale... nohy, ale zober si, oni proste podľa mňa kúpia toho Alvareza a podľa mňa Hansi Flick bude hrať práve obrancu proste. Oni to budú... Zoberú z Lamasie 14-ročného chalana. No, skôr to. Jorge, poď hrať vieš hrať pravú obranu? Hej, kde si hral? No teraz som hral proti Castillu Realu 14. Dobre, poď do Ačka. Proste oni takto budú hrať hoci ako debut na Bernabeu, debut. Ale za mňa proste oni toho hroťaka potrebujú, lebo Ferran 2 sezóny po sebe, 25 gólov, 30 gólov asistencií, ale on je backup striker, on v živote. Videli ste, že Leva ide inak do Fenerbahče? Videl som. Keď sa bavíme o tých odchodoch, že Škriňar dobrý spoluhráč. Akože dobrý, no. Či tam Škriňar dostane. Ale hej, tak je kapitán, vieš to. Jedine, že by sa šiel vyššie, ale to zranenie mu podľa mňa trošičku uškodilo. Celý prestup do Paríža mu uškodil trošičku. Nie celkom podľa mňa. Lebo však on bol zo začiatku, on bol najvyťažovanejší stoper, lenže tam ja som robil... 6 zápasov. Nie, pol roka, dlho, pozor. Ja som robil o tomto rozhovor s jedným francúzskym novinárom, ktorý sa už dlhé roky, dokonca, nechcem povedať 10 ročia, ale naozaj veľmi dlhý čas špecializuje na dianie v Paríži Saint-Germain a on povedal, že tam najviac uškodila zmena trénera, že prišiel Enrique. Jeho si vybral starý tréner do svojho systému, no lenže prišiel Enrique a dal prednosť Beraldovi, dal prednosť Pačovi
Lucas Hernández hral nejaké zápasy, Marquinhos samozrejme, no tam uškodil mu Enrique, hej, keď to tak poviem. No, skôr mu uškodila za mňa skôr francúzska liga, lebo tam sú všetky tí mladí, rýchli hráči, ktorí sa chcú ukázať, ktorí sú technicky zdatní a hlavne rýchli. A vieš, no nemá Škriniar na to. Ale presne, ja čo som pozeral, tak všetká kritika šla na to, že proste, že je pomalý na tú ligu a že tí hráči ho obiehajú proste ako keby si, ja neviem, išiel na Felici a dlho regeneruje. To boli dva argumenty, že neobratný, pomalý a dlho regeneruje. Ja som si to nikdy nemyslel, ale to povedal mi to aj on z toho Paríža. Čiže asi to tam tak brali. Tak vieš, no, keď bol v Interi... Asi to není rýchlosť na víťaza Ligy majstrov. Asi nie. No. Ale, chalani, vieš, to bol skok. Lebo zoberte, že ako 32-ročný Škriniar v Interi bol jeden z najmladších hráčov. Bol junior, bol Benjamin, vieš, lebo tam všetci majú 40 vyššie a automaticky prišiel medzi, vieš, mladých Parížanov. Tak ale si vezmite, že on keby tam ostal v tom Interi, tak by mohol byť... Že? Unpopular opinion, ja si myslím, že v tom, keby on hral v tej zostave proti Manchesteru City to finále za Inter. Že by ho ešte aj možno ukopali. No. To je ťažko strašne, ale... On bol najlepší hráč toho Interu. To je obrovská strata. Predstav si to finále bez Haalanda. Si predstav to finále. Kamo, ja si to finále už nepamätám. Ale nie, myslím tak, že predstav si... Vieš, že to flopol Lukaku na konci. Vieš, predstav si ten svoj tým bez najlepšieho hráča. No, vieš, tak ako sme sa bavili pri Reále, že trpia na ten stred, no niekto hovorí, že sa stále nespamätali z odchodu Modriča, Krosa, Casemira. Za mňa sa Reál skôr dlhšie spamätával z odchodov Benzemu, Ronalda a Bale'a ako z týchto troch, ale aj to je názor, no. No nič, no však chlapci, v prvej časti sme rozoberali Slovan, tak aj v tejto druhej časti by sme mali rozobrať aj Special One oného. Číslo 2, sú dvaja Special Oneovia. Jeden Special One je v Reále Madrid a druhý Special One na svete v Galaxii je v slovenskej repre po novom. Slovenskej repre. No, tak... V akom význame špeciálny? No, vo všetkých významoch, vo všetkých. Toto je... To je asi legenda najväčšia trénerská, nie Slovenská. Ako všetky úspechy slovenského futbalu sú s ním ako späté. Je to slovenský tréner. No najväčšie úspechy slovenského futbalu, či na klubovej alebo repre úrovni sú na jeho triko. No. A bola vôbec iná alternatíva, vieš? To neviem, či bola iná a ja to poviem tak, že mne sa tam hodí, ja som rád, že tam je. Neviem, jak to dopadne, vôbec si neodvážim typovať, ale som rád, že to tak je, bude sranda. Ja už pred Kalzonom som si presne hovoril, že slovenská repre potrebuje starého, typického, cholerického proste muža. Čistého alkača. Neviem, či Vado je, ale proste tak, ako má také črty, ale hlavne proste, vieš, chlap, čo proste príde, puchne po stole, ako Janko Kozák, keď sa rozplakal, že ho nezvolali na party. Proste on dal srdce do toho. On keď odchádzal na tej tlačovke, proste dal srdce. On im podľa mňa, on každému hovoril Jano Jožov menom, on im proste povedal, že ty si kokot a ty si taký, že proste, že im to sekal a podľa mňa toto potrebuje. Tak ako Reál potrebuje Mourinha, podľa mňa slovenská repre momentálne, chalani, myslím si, že sú tam fakt takí futbalisti, že možno také obdobie potom nepríde, chápeš? Že teraz tí futbalisti hrajú v takých ligách a na takej úrovni máme takých futbalistov. Pre niektorých to bude asi posledných pár rokov. No. A preto si myslím, že je to super, presne keď bol Hamšo škrtil takto, že bol tam Weiss a že teraz príde Weiss, je tu Škriniar, Hansko, Lobotka, že tiež ich ukopať, lebo za mňa už som to rával predtým, že to bol veľký alibista Carlsona. Hral to proste, mal jednu taktiku a tam mu 2-krát vyšla a 18-krát mu nevyšla. Takže... Ďakujeme za Belgicko. Takže... A za Nemecko. Nevyťahol si toto, ty Za mňa je Vlado Weiss úplne super voľba. Akože takto, no oni reálne neoslovili Miša Gašparíka, čo chápem, lebo on by im povedal nie, podľa mňa. Po tej sezóne. Jeho hlavne baví klubový futbal. On potrebuje každý deň robiť, jasné. Oni by museli trénovať každý deň tá repre, čiže oni oslovili Vlada Weissa a Adriana Guľu. Hej, tak jasné, že akože Guľa podľa mňa super, ale samozrejme so všetkým rešpektom prvá voľba bol Vlado Weiss. No a tam sa ešte, vlastne sám sa ponúkol Martin Ševela. On povedal v jednom rozhovore, že on by repre bral všetkými 10, lebo je to vrchol trénerstva a jeho teda neoslovili. Ale však to akože nemyslel to ani on nejako vzlom, mne iba napadla hneď jedna historka s Martinom Ševelom. To môžeme pripomenúť. Lebo my sme ho stretli s Willom, no keď sme mali 15
keď sme mali vypité. 16. A keď sme mali vypité. Čiže boli sme v Bratislave na turnaji, sa to volá, že Neymar's 5. A úplne sme šli namotivovaní chalani. Že To sa hralo na Slovane, no. Hralo sa to niekde, my sme tam hodinu chodili okolo tých pasienkov. Som sa cítil jak Kupko a Maťko pastieri. Počuj, nedalo sa tam proste dostať na ten štadión. Povedzme, ako tam preliezli nejaký plot, dostali sme sa tam a všetky skupiny, to sa nám vždy stalo na Neymar's 5, boli proste týmy po 4, iba my sme mali skupinu, kde sme boli 3. Posledná skupina, 3 týmy, 2 zápasy. Dobre chalani, proste ideme tam. Prvý nás vybuchali hneď, chalani. Druhý zápas sme tiež dostali úplne biedu. Ale čo sa stalo predtým, že ideme sa prezliesť. Vravíme, že sú tu nejaké šatne a niekto iba taký, že však tam sú šatne. Hej, že choďte naspäť, že tam sú dve budovy, že jedna taká nová a druhá taká stará. Tak pôjdete do tej starej a prídeme tam a tam bola stará budova a kotolňa. Normálne, že drevená buda, obité dosky. No tak je tu iba jedna budova, nie sú tu dve, tak poďme do tej jednej. Prišli sme tam a tam, vieš, na každých dverách erb Slovanu Bratislava U7, U8, U9, U10, U11. Tituly, všetky zamknuté. medaile. A tak, ty kokos, tak kde nás tu posadí, sa tu mám prezliecť? No tak na chodbe sme sa na lavičke pri takom automate začali prezliekať a zrazu ide taký chlap, dobre stávaný, vyšportovaný, polokošeľa tmavo-modrá, Slovan Bratislava, tréningoval na nejaké veci v ruke, nesol šiltovka Slovan Bratislava. Vilo Bracho sa opýta, že ujo, prosím ťa, počúvaj ma, že kde je tu nejaká šatňa, kde sa môžeme prezliecť? A on že, chalani, a vy ste kto? Že my sme tu prišli na taký turnaj. Že, aký turnaj? Že vy za koho hráte? Kde máte trénera? Však tu hráme, však by sme mali trénera. Som sa iba tak pozeral a Vilo Brach, že dobre, ujo, aj tak, díky moc. A prešiel ďalej a boli tam s nami ešte dvaja takí chalani, oni sa tak iba pozreli na seba, že viete, kto to bol? Že kto? Že toho Martin Ševela, tréner, vieš, Ačka Slovan Bratislava. A my sme sa tam v ich ako infraštruktúre, vieš, tam vonku turnaj. My sme ku mužom do šatne chceli. Ku mužom do šatne sa tam prezliekali. On práve vyšiel odtiaľ, no tak. Takže on bol ešte alternatíva, nebol. No ale aj tak, keď vieš, ten Vlado Vajsek aj Davida Hrnčara vyhodil zo Slovana za to, že alebo nevyhodil, ale posadil ho preto, lebo si prefarbil vlasy, on celkovo nemá rád ani tieto účesy, asi ani tetovania nemá moc rád, ale proste v repre sú všetci potetovaní a keď sa to spojilo, ja som si hneď spomenul na jednu historku, ktorú mi vravel mladý Vlado. Hovoril mi to, ale povedal to aj v nejakom rozhovore, čiže môžem to povedať, lebo keď si dal prvé tetovanie, on sa strašne bál to povedať otcovi. A strašne si chcel dlho dať tetovanie, tak si povedal, že kokos, tak vytetujem si niečo, čo bude že s rodinou. Tak si dal vytetovať, tuším sem, že taký trojuholník, že ja, mama, otec. A mama o tom vedela, ale otcovi to dlho nechcel povedať a on to potom zistil. No tak mu to potom ukázal a reakcia teda Vláda staršieho bola, že výborne. A na budúce si daj na čelo, že si kokot. Takže ja si myslím, že jediná chalani vec, čo by akože za mňa Vlado Vajs ako reprezentačný tréner v 2026, lebo už nie je 2012, keď odchádzal, už nie je ani 2016, je 26, proste mali by mu Mato prezident, Mato premiér, mali by nejakého PR manažera proste. Čo mi povie, Vlado, tu si sadneš, tu sa usmeješ, tu proste nevynadáš a nehodíš proste pohár niekomu do hlavy. Má legendárne tlačovky z pozície repre trénera. A preto si vravím, že si ešte užiješ. Toto je jediná vec, čo by trošku, vieš, lebo vieš, ako on je strašne, ja to chápem, že už keď on je strašne zničený, unavený a má plné zuby, on má plné zuby, ale on má non-stop plné zuby úplne všetkých na svete, vieš, a je pravda, že už v dnešnej dobe by trošku, vieš, že trošku to správanie, hlavne v tom mediálnom prostredí, hlavne zo Slovana, teraz, vieš, že veľa ľudí to vníma negatívne, nie že je zlý tréner, nie že nemá výsledky, ale to, že to jeho správanie veľa ľudí vníma negatívne, že trošku si podľa mňa, vieš, že vylepší túto. A za mňa, keď je veľa ľudí, akože tak nejako som čítal komentáre, že kritizovalo, že mladého Vláda prečo zobral. A hovorím, je výborný, akože za mňa taktický, je výborný technický, a proste má rešpekt. Je to legenda slovenského futbalu reálne. Tak proste prečo to nezoberieš? Že ten chalan rozumie futbalu. Ten chalan hral proste pozná hráčov, hral s nimi, vieš, to je úplne iný vzťah s tým tímom. Hral v top ligách a fakt akože on futbalové myslenie má extrémne. Má techniku, vie ako jeden na jedného. A prečo by si tam nemohol, prečo tam môže byť Hamšík? A prečo by tam nemohol byť mladý Vajs? Celkovo ten jeho realizačný tým je výborne vyvážený. Dvaja chalani, ktorí boli úžasní svetoví futbalisti.
ale chcú byť trénermi, Hamšík a Vlado Weiss, a druhí dvaja Štefan Markulík a Ľuboš Benkovský. O Ľubošovi Benkovskom Maťo Kilian z Minitra písal už 5 rokov dozadu, že to je slovenský Nagelsmann, mal to vyargumentované a ja s tým súhlasím. A Štefan Markulík, o ňom mi aj Dominik Rajna, tiež unikát z Podbrezovej, keď s ním spolupracoval v Podbrezovej, povedal, že takticky patrí Markulík k najlepším mladým trénerom na svete. Čiže niečo určite vedieť musí, keď aj Weiss povedal, že oslovil, keď ešte neprezradil meno, po tomto nástupe k reprezentácii, tak povedal, že oslovil jedného trénera zo Slovenskej ligy. Priznám sa, môj typ bol Pavol Staňo, ale nakoniec teda Štefan Markulík, na ňo som trošku pozabudol. A to je geniálne vyskladaný realizačný tím asistentov trénera. Geniálne. Však vlastne my sme sa spoznali, ja toto s Ričkom, to bola láska na prvý pohľad, my sa spoznali na Kosove, keď sme hrali s Kosovom. Kosovo je Srbsko, že? No, Kosovo nejdeme riešiť. Ja odtiaľ Dua Lipa, hej. Chalani, Dua Lipa je z Kosova, takže ja si akože budem zastávať Kosovo, proste produkuje. To ja som náražal na časté kričari, vieš. A za mňa fakt, všimli sme si, že tí hráči z tej základnej zostave mali kvalitu, ale proste malo sa postúpiť minimálne aspoň tam proti tomu Turecku, ale vidno, že proste za mňa Kalco na ručne bol Talian. To bol určite nejaký Rumún, ktorého naturalizovali v Taliansku, lebo spravil dobré Affogato cestoviny. Vieš, ak príde taliansky tréner, on mal jednu mikinu, zarábal 70,000 eur, on mal jednu mikinu a to zistí, že vlastná, keď má také tie námornícke šnúry, vieš, takéto lano. On ju mal non-stop. A vravím, čavo, ja keby som italianský tréner, chlapi, sako, toto, lakovky, proste vlasy dozadu a nie hen taký bučorák, ty kokšo. Ako ja si myslím, a povedal to aj starý Vlado Weiss, takže to bude pravda, že on fakt to mužstvo naučil niečo, veľa ho naučil, takticky je geniálny. To, že prišiel na Slovensko, v tom čase to fakt bola asi najlepšia voľba, keďže Vlado Weiss bol obsadený. Proste bola to asi najlepšia voľba pre Slovensko, ale ešte lepšia voľba, tak to uzavriem, že ešte lepšia voľba, ako bol Calzona, jednoznačne Special One. Special One slovenský. Bude sranda, minimálne bude sranda. Takto, že... Keď už nič iné. Dostane nás na majstrovstvá sveta. Áno. Na Euro určite, to sa nebavme, celý kontinent hrá Euro, ale na majstrovstvá. Na tie ďalšie. No to je posledná kvalifikácia podľa mňa Lobotku, Škriňara, Hanska. Pre niektorých možno... Ale preto k gro týmu asi. Dostane určite, ale nebude sa dať na to pozerať, jak sa na to nedalo pozerať doteraz, ale však výsledky to donese. A to nie je o trénerovi. Nie, akože ja si myslím, že bude dobré, keď sa trochu obmenia aj tí hráči v tej repre, lebo niektorí sú takí, že nechápeš. A tu nás sme hrali proti Malte teraz, nie? No. A už som videl zase najväčší odborníci, koho tam mal nominovať, ja neviem. Kto tam, to bola nejaká Bčková zostava, alebo čo? Nie, že Bčková, ale tak pozri. Všetci tam boli zo Slovenskej ligy, neviete. No, ja sa vás chcem aj opýtať, že ktorých hráčov zo Slovenskej ligy by ste pri najsilnejšej možnej... Ja súhlasím, ale pri najsilnejšej možnej zostave nominácie, keď bude Lobotka, keď bude Škriňar, keď bude Hansko, že ktorých hráčov zo Slovenskej ligy by ste nominali? No. Faško. Áno, ja súhlasím, Faško je genius, týmto ho pozdravujeme, ale genius. Nemám žiaden typ, neviem. Tak určite, pozrite, Takáč. Takáč je určite zaujímavý a ja si myslím, akože všetok rešpekt Marekovi Rodakovi, ale neviem, že podľa mňa Dubravka Grajf. A Grajf čo? Není najlepšie už teraz? Tam je tá otázka presne, že koho spravíš jednotkou. Vieš, na jednej strane tam máš chalana, ktorý trošku trucoval, samozrejme je fantastický brankár. Ale to bola taká kauzička z tej... Praško, reálne zarábaš v Lyone, ja neviem, 30,000 mesačne a povedí slovenská reprezentácia, že choď 3 prestupmi, tam Flixbus. Tomu povedal Calzona, hej, akože jasné, to zbytočná kauza, ale hovorím, že... Nedali mu na benzín, proste benzín drahý, na druhej choď strane vlakom. Dubravka veľa vychytal na slovenskej reprezentácii, že ja oboch tých chalanov mám strašne rád, fakt aj proste... Dobre, ale Dubravka už pred sebou nemá veľa rokov, vieš. Ale chalani, zoberte si jedna vec. Pozri, v Premier League najviac za krokov mal. V najlepšej lige sveta, vieš, to on není starý. Veď on môže... No ale videl som nejaké také...
Ale čo? Ale to je, vieš, to akože Graev je super, ale podľa mňa ešte chvíľku Dubravka je super. Fakt, ja som taký šťastný, že my máme problémy ako Nemecko. Keď mali Neuera, Ter Stegena a Lena. Proste sú to krásne problémy, ja si myslím, že ešte Dominik ale bude musieť chvíľku strpieť ten post dvojky. A Dominik taká, že za mňa akože... Dobrá trojka. Podľa mňa, pozri, Mišo Gašparík mi povedal v rozhovore už dávno, že on nebyť tej nohy, ktorú mu všetci vyčítajú, a podľa mňa už ju veľmi zlepšil, nebyť tej nohy, ktorú mu všetci vyčítajú, tak on je svetový. Svetový. Lepšie ako Dubravka, lepšie ako Rodak, lepšie ako Graev. To povedal Mišo Gašparík, že proste dáta sú jasné, že čo sa týka rukami, reflexov a tak. Veľakrát to dokázal, že určite je do hry. Není do počtu, je do hry. S tým, čo dokáže rukami. Čiže to není, že dobrá trojka. Ale akože vravím, že z nich troch je trojka. Asi áno. A asi áno. Je kvalitná trojka, akože on je výborný brankár za mňa. K tomu, že ktorí hráči zo Slovenskej ligy. Za mňa do budúcna na krídlo Nino Marcelli. Je síce ešte člen 21, ale podľa mňa je to určite... Mal by ísť preč už. Možno aj pôjde. Toto tebe nedá spávať, čo? Tak, Pravá ruka Zlatana sa na neho bola pozrieť v Bratislave. Hej, bracho, ale iba ruka. Rameno a celo Zlatana zostalo toto a iba pravá ruka. Ako, vieš čo, jak to bolo? Adam's Family. Vieš čo, iba tak ruka chodiaca, tak iba tá ruka... Pravdepodobne v tej nominácii bude aj Peťo Pokorný, o ktorom teda tréner Weiss povedal, že je to nový Lobotka slovenský, že on ho z neho chce spraviť. Áno. Ale nehrával pod Weissom moc, akože... Je to zaujímavé. A potom teraz skúšal tých prajných obrancov. Napravo, keďže Peťo Pekari končí, tak skúšal Huga Paveka, ktorého zrejme má veľmi rád. V Trenčíne. Okay. A potom tam skúšal Peťa Kovačíka, ktorý bol aj v Kome a teda teraz je v Podbrezovej. No a na ľavú stranu, ale tam podľa mňa to nepotrebuje riešiť, aj keď naznačoval, že Hansko by chcel hrávať stopera, čo je zaujímavé, keďže budeme mať Valienta, Škriňara a Hanska. Ale na ľavú obranu je tam Adam Obert, keďže to hráva v klube, dokonca hráva wingbacka v klube. A potom teraz tam skúšal toho Kika Bariho zo Žiliny. Čo... Akože dobre skúsiť. Vieš čo, treba skúšať. V takýchto zápasoch za mňa je zbytočne volať Lobotku, Škriňara. Ja by som... Za mňa je Sauera. Na čo Sauera? Chudák proste Mario. A tak Leo tam nebol, Mario tam bol. No a tak Mario, dobre. Mario ešte nemá toľko odohranej v tej seniorskej repre, respektíve ešte skoro nič. Ale za mňa takéto prípravy, keď o nič nejde, keď aj ten super, chápeš, má tých hráčov proste inde, treba, aby hen takí chalani tiež, pre každého je to čest, proste si obliecť reprezentačný dres. Pozri, Rolo Galčík, premiérový gól v repre, akože tiež podľa mňa super, že dostal šancu, vieš, akože na toto si bude dlho pamätať. Neviem, či sa pri tej konkurencii do úplne, že 26 člennej nominácie, dajme tomu na majstrovstva sveta, by sa zrovna dostal Roland Galčík momentálne, ale perfektné to, čo si povedal, dostal sa tam teraz, dal gól, využil to, super. Čo taký Albert Rusnak, chlapi, ešte to je otázka. Úžasne. Zbytočne, on spravil pekné meno za tie roky výkony. Má nejaký kredit na reprezentácii a závažu teraz, nevidie mu, vieš, a je za debila, zbytočne. Zbytočne si potom by si znížil tento. A on už aj tie posledné razy, keď bol v repre, tak už trošku to aprovalo asi. Chlapi, ja to uzavriem jednou otázkou, keďže sme prešli všetky ligy. Najlepší hráč na svete momentálne. Lamine Yamal. Hráč, neberme góly, neberiem asistencie, tak to beriem, že od zlatá lopta. Variabilita hráča. Počkaj, hráč. Jasné. Neber góly. Ale dobre, ale keď zlatá lopta, tam sa to bere do úvahy. Dobre, ale pýta sa na najlepšieho hráča. Áno, ale v kontexte zlatej lopty tak to myslím. Uvidíme po majstrovstvách, ale teraz po majstrovstvách sa k tomu vrátime. Teraz myslím, dal by som ho stále zatiaľ. Harry Kane, keď sa bavíme o nejakých skills. No, akože, čo sa, je jasné, tak akože Harry Kane, ak by... Takto, no. Niekto hovorí, že Dembele znova zlatá lopta, ja už by som mu to úprimne nedal. Skôr... Nemôžeš odohrať v sezóne 10 zápasov. Áno. Skôr v Paríži Kvára, keď už sme pri tom. Ale to asi není na zlatú loptu. Ďalšia vec, tie majstrovstvá sveta, keď z toho vstúpia majstrovstvá sveta. Harry Kane, keby ich vyhral, ju dostane, ale nevyhrá to. Bol by tam aj Rice do debaty. Pozri sa. Tam by išlo o to, čo by sa... Majstrovstvá sveta totiž vyhrá Portugalsko a je tam Vitinha a je tam Bruno zaujímavý. Vitinha vyhrá Pokariet Liga majstrov. Vitinha nemôže dať zlatú loptu. Môžeš, podľa mňa. Môžeš, to nepovede. A potom je tam samozrejme Michael Olise a ak sa nebavíme o majstrovstvách sveta, ja poviem Oliseho. Za mňa najlepší hráč na svete. Za mňa presne majstrovstvá sveta rozhodnú. Pozri, ak dá Rice vo finále 2 góly, dajú to Riceovi. Tak sa poďme o nich baviť v tretej časti. Chlapi. A
odkaz pre všetkých, ktorí nás sledujete. Nájdete nás na Spotify, nájdete nás na Apple Podcastoch, nájdete nás na YouTube, ako Majstri z lavičky, ako Zásah TV, nájdete nás na Facebooku, na Instagrame, na TikToku, kde vás len napadne na všetkých platformách. Takže tak. Moje video všade. Pornhub.